Takže pri mikrofóne mám Nádej silového trojboja, mám tu športovcov, ktorí boli vyhlásení za najlepších mládežníkov v silovom trojboji. Tak chlapci, skúste sa nám predstaviť. Volám sa Jan Mikolaj. A súťažím za fitness klub Otoj Jamník. Volám sa Dominika Čala a súťažím za KST Kamate Bardejov. A chlapci, boli ste dneska medzi piatimi ocenenými, boli tam ešte dievčatá. Pochváľte sa, za čo ste dostali tieto ocenenia? Tie ocenenia som dostal za to, že som bol na mestrovstve sveta, som skončil ako majster sveta. Potom z mestrovstve Európy som skončil ako druhý. No a z ostatných súťaží na popredných miestach. A skús nám povedať aj výkony, aké si dosiahol na majstrovstve sveta a na majstrovstvách Európy. Na majstrovstve sveta som dosiahol v drepe 305 kg. V kategórii? Juniorov do 82 kg. Do 82 kg, tlak na lavičke 167,5 a mŕtvy ťah 250. Pozerám, že tvojou dominantou sú drepy, tlaky trošku slabšie. Čo hodláš zmeniť v týchto disciplínach? Kde sa chceš posunúť? Takže v tom drepe by som sa chcel zlepšiť. Najviac, bo v tom ide mi najlepšie, ale aj tie ťahy a tlaky by som takisto trošku, aspoň niekoľko kil. Tlaky tak na 150 aspoň, že? Na 200. No tak to by bolo super výkon. A Domino, my už sme spolu rozprávali pred majstrovstvami sveta, tak pochvál sa, ako sa tebe tam darilo. Tak, darilo sa tak, že drepy išli tých 255, keďže som robil svetový rekord. Išiel som na takovú ešinku s váhou 267,5 kg, ale mi neuznali to pre balans, to skoro zlom spadlo. Potom som tlakol 157,5 a potiahol 230, no podmienky nedolili, boli aké boli. A Domino, ty si v akej kategórii súťažil? V 8-2, dorastenec. Čiže jeden junior, jeden dorastenec. A chlapci, povedzte mi, budúci rok, alebo respektíve tento rok 2010, vaše plány? Moje plány? Chcel by som si opájiť tie miesta, ktoré som získal tamtého roku. Ja myslím, že aj zlepšiť tú Európu, že? No, pravda, že na prvé miesta aspoň. A na svete posunúť sa potom kde? Ideš vyššiu kategóriu alebo zostávaš v svojej? Zostávam v 82, ale chcel by som zlepšiť výkony, že by som lepšie obstál. Tak ešte zostávam tie 82 ešte tento rok aspoň. No a chcel by som, nie je to tajné, chcel by som do tých 300 drep, do tých 175 až 180 tlak a tých 255 mŕtvy. Domino, zostávaš ešte medzi dorastencami alebo ideš k juniorom? Áno, áno, ešte, hej, mám ešte len 17 rokov, budem mať v septembri 18, takže ešte 18-19 tam ešte mám čas. Chlapci, takéto výkony podávať v takom mladom veku je úžasné. Povedzte mi, kedy ste začali vlastne so silovým trojbojom? Ako dlho to trvá, kým sa niekto dopracuje na 300 kg v drepe? Ja som začal so silovým trojbojom v roku 2005, som mi zdá. 2005, hej. Ja to neviem. 2005, hej. No. A kto ťa priťahol k silovému trojboju? K silovému trojboju ma priťahol môj sused. Jozef Staňa, on ma priťahol do posilovne a som začal aj s trojbojom. Domino, u teba? U mňa, ja už trénujem 3 roky tiež. A sám tak, dnes som súťažil sám pre seba, alebo cvičil sám pre seba. Chcel som niečo robiť, nejaké tie výkony, tak som sa nejak skamarátil s Davidom Bleveštíkom, ktorý tiež robil ten trojboj. A on ma dotiahol tu do Bardejova. Dnes sme tu videli aj mužov, ktorí boli ohodnotení. Máte tu nejaký vzor medzi nimi? Áno, mám. Jana Mateja. Ja Marcela Mateja. Takže oboch bratov Matejovcov. A povedzte mi ešte, ako dlho by ste sa chceli tomuto športu venovať? Lebo boli tu páni, ktorí mali po 50-ke, dokonca po 70-ke. Vy máte niečo okolo 20 rokov. Takže dokedy plánujete zostať pri trojboji? To vtedy, keď zdravie, budem zdravý, to vtedy asi. Tiež asi tak, kým to zdravie dovolí a podmienky hlavne. A viete si to predstaviť, že by ste robili trojbo do 70-ky? Áno. Tak určite. Títo páni síce už nepodávajú také výkony ako vy v tomto mladom veku. Čo im tak v kutiku duše závidíte? Tá asi ten vek. Čo ja viem, čo také, asi tie zažitky všetky, čo mu dosiahli, výkony a také veci. Ste mladí a určite vám niekto aj pomáha, lebo nedá sa robiť šport na takéto vrcholovej úrovni v podstate len tak. Komu by ste sa chceli poďakovať za tie úspechy, ktoré ste dosiahli v tomto roku?
Chcel by som sa poďakovať mojej rodine, hlavne trénerovi, ktorý ma naháňa do tréningov, a ostatným aj sponzorom, čo máme v posilovni, aj všetkým ľuďom. No. Ja tiež svojej rodine, máme otcovi, ktorí ma v tom podporujú, či finančne, alebo no, morálne. A s trénerovi Marcelovi Matejovi, ktorému ďačím za všetko prakticky, za to, aké výkony podávam, a takže som dosiahol to, čo som dosiahol. Chlapci, gratulujem, teším sa z vás, že podávate také skvelé výkony, dúfam, že budete napredovať aj naďalej a že o rok zase urobíme rozhovor a vy sa budete môcť pochváliť ešte lepšími výkonmi, ako to bolo v roku 2009. Ďakujem. Ďakujem pekne. Díky.